ste mali taký menší spor s pánom Huliakom o ten hazard, či ste nejakým spôsobom pokročili v tejto téme. On vám inak odkázal, že vy nemáte žiadneho poslanca v parlamente, on má 5. Tak či vôbec viete, o ktorých poslancoch hovorí? Viete čo, ja som nominant SNS a SNS má 7 poslancov. Ja neviem, o čom sa tu bavíme. A pokiaľ ide o hazard, moja pozícia je úplne jasná. Celá Európska únia má hazard buď rovnako zdanený ako medzi online a výhernými automatmi a kasinami je rovnaká sadzba. Takto má celá Európska únia. Alebo druhá možnosť, že dokonca tie herné automaty sú ešte viac zdanené, ako je online. Jediné Slovensko to má naopak. A ja považujem za absurdné, že my prídeme teraz s akoukoľvek konsolidáciou a my povieme ľuďom, že viete čo, idete konsolidovať, ale my ideme stále brániť pár podnikateľov, ktorí pôsobia najmä v tom kamennom hazarde, ktorý je ten najasociálnejší typ podnikania, ktorý môžete mať, pretože ja vám poviem rozdiel medzi tým online, ktorý je mimochodom zdanený už dnes 27% a tento druhý je 17%. To je jeden z najpreferovanejších biznisov na Slovensku. Ja zapýtam, kedy ľudia dali komu vo vlade právo tu chrániť tento typ biznisu, kde sú asociáli častokrát, ktorí ani nemajú bankové účty, ktorí tam prepijú a prehrajú všetky dávky, ktoré majú, bez kontroly. Tvrdím aj to, áno, je tam strašne veľa ilegality, je to pračka špinavých peňazí, kde keď hodíte milión, za 17% to máte očistené. A ja sa pýtam, prečo to nemôžeme mať ako okolité štáty. V Poľsku je 50% sadzba, v Rakúsku je 40%, v Českej republike 35% a na Slovensku Maďarsku 30 a na Slovensku je 17. Tak mi povedzte, kto toto vie obhajiť. Obhajiť sa to nedá. A preto ja si myslím, že ak tá vláda nechce dostať nálepku, že je vláda špinavého gamblingu, pretože ten online, aspoň viete čo, tam musíte mať účet, tam musíte byť identifikovaní, tam vám pošlú cez banku účet, keď vyhráte, tak vám to zdania. Algoritmus je tak postavený, že keď ráno vstanete a prvú vec idete si urobiť stávku, tak vás to zablokuje, pretože, alebo vám to dá nejaké časové postupne obmedzenie, alebo vás to vyhodnocuje, či nie ste náhodou gambler. A túto, v absolútnej tam tme, pozatváranými dverami, sa tu rozmáha biznis, ktorý tu má obrat 490 miliónov eur. A ja si nemyslím, a budem to hovoriť navždy, ja si nemyslím, že toto treba chrániť. A nevidím dôvod, že celá Európa to robí inak, len Slovensko to vie. Hej? Tak celá Európa to má inak, len my to sme premianky. Máte preto podporu vo vláde, lebo pán Huliak tvrdí, že on podporu pre svoje návrhy má. Pani redaktorka, takže ešte raz. Som nominant SNS, SNS má 7 poslancov. To je prvá vec. Druhá vec, ja na tej koaličnej rade teda som a divím sa, asi sedíme na 2 iných koaličných rádach. Ja to vnímam tak, že túto podporu má podporu celá vládna koalícia, len jediný, kto je proti, jedna osoba, to je pán Rudolf Huliak. Ďakujem veľmi pekne. Aj ten návrh, ktorý je, že majú sa bezbreho otvárať kasína a herne po obciach, slovenských obciach. Ja si teda nepamätám, že s týmto niekto kandidoval. Že viete čo, zaprasíme vám tu gambling v každej jednej obci. Takže toto je nielen finančné nastavenie, ja hovorím úplne verejne. Ak tu niekomu bude chýbať 5-6 miliónov z toho, že dobre, aj títo budú musieť platiť normálne dane, ktoré platia aj napríklad v Českej republike. Však tí, čo to tu točia, tento gambling, však oni gamblujú aj v Českej republike a tam im nevadí tá 35% sadzba? To my sa ideme tváriť, že keď my zvýšime zo 17 na normálnu sadzbu, ktoré je v okolitých štátoch, tak tu na to neviem, ako padne? No aj keby. Takže to, čo vyrátali, že mi bude chyba 60 miliónov, kľudne to zoberiem na seba, na ministerstvo životného prostredia, kľudne to hovorím verejne, pripíšte mi, že mám ušetriť o 7 miliónov viac. Ja to pre tých ľudí a pre tie rodiny to urobím. Tí asociáli, čo ráno zbijú ženu, potom prepijú dávky, potom to tam celé prehrajú, večer ešte deti sú hladné, lebo nemajú čo jesť. Na tomto špinavom biznise, keď chce Slovensko zarábať a chrániť tu na 17% daň, tak nech mi niekto vysvetlí, čo je za tým. Pretože celá Európa to má inak. A týmto som povedal úplne všetko. Ďakujem pekne. Vlastne je pani moderátorka, môžem vás poprosiť? Ja nehovorím nič, do čo bude blokovať, neblokovať. Ja hovorím jednu vec, dokonca však choďte sa aj pána Kamenského spýtať. Ja naozaj evidujem len jednu osobu, ktorá teda obhajuje 17, alebo teda teraz už najnovšie sa posunuli do 21% sadzby. Hovorím ešte raz, Rakúsko má 40, Poľsko 50, Česká republika 35 a Maďarsko 30. A my sa ideme tváriť,
že oni neznesú viac ako 21%. No tak dovolím si teda s týmto veľkým mať rozpor a hovorím aj politicky, ak tá vláda príde s akoukoľvek konsolidáciou a bude tu chrániť tento špinavý biznis, ktorý tu je preferovaný, lebo ja vám poviem ešte jednu vec. Zoberte si, ja mám podnik, ktorý sa volá vodohospodárska výstavba, ktorý má povinnosť normálne platiť dane, to bola sadzby, ktorá je, a ešte k tomu má extra odvod 80 miliónov eur. Tak ja sa začnem pýtať potom kolegov, keď idete preferovať záujmy pár podnikateľov pôsobiaci v kamennom hernom biznise a poviete, že nechcete od nich tie peniaze, prečo to máme my platiť a dotovať? Pretože tých 80 miliónov potom ide na dotácie výpadkov, ktoré oni nechcú mať, lebo by zdanili biznis tak, ako je v okolitých štátoch. Toto je legitímna otázka. Potom sa budem aj ja pýtať, pretože tu je otázka, aký typ toho štátu chceme mať. Ja si nemyslím, že tu niekto sľuboval ľuďom, že vám zaprasíme každú dedinu kamennými gamblingami. Ďakujem pekne. Ešte by som sa vrátil k tej otázke ohľadom konsolidácie. Viete, pre štát je najdôležitejšie, aby bol hospodársky rast. A ja môžem napríklad povedať za ministerstvo životného prostredia, že je nenormálne, že my máme zakontrahovanú skoro 1 miliardu eur na výstavbu rôznych kanalizácií, vodovodov a tie projekty stoja na úvo. Nikto nič nemôže robiť, pretože tam nad tým meditujú a potom nám povedia, že pozrite v Poľsku, jak rýchlo stávajú, lebo tam to tak nefunguje. Tam to tak nefunguje, tam si zoberú na kontrolu nejaké percento iba z projektov, na námatkovú, tak či tak. Ak príde akákoľvek kontrola z Európskej únie, vždy nesie v podstate ministerstvo za to zodpovednosť, takže to je tam tak či tak o ničom. A takto nám tu oni blokujú hospodársky rast. Preto ja som rád, že súčasťou politických debat je, že čo urobíme z úvo. Ak si oni myslia, že tu budú blokovať rozvoj štátu, že my tu budeme mať miliardy, ale nie, že by sme nevedeli, čo s nimi. Tie peniaze sú zazmluvnené. Sú pripravené obce, sú pripravené mesta, majú vysúťažené veci, a každý na seba pozerá a nikto nič nemôže robiť, pretože úvod na tom sedí. Áno, je tam nominant bývalej vlády, ale toto potom darmo si tu ukazujeme na Poľsko, jak to oni čerpajú. Len viete, oni keď tu meditujú nad tým projektom, na ktorý máte povedzme 3 roky, aby ste ho urobili, a oni rok si ho tam na ňo pozerajú a nedajú rok nejaké vyjadrenie, tak potom zrazu ten, ktorý to má stávať, už nemá na to 3 roky, už má na to len 2 roky. A potom vám povie, viete čo, ja už to za to obdobie nestihnem, už to robiť nejdem. Takto tu prepadávajú tie peniaze. Takže ja som rád, že myslím si, že si to aj koaliční kolegovia uvedomili. Druhý problém, ktorý je s konsolidáciou, bol tu nešvar sociálnych podnikov. Sociálny podnik má 5% DPH. Teraz si predstavte, že sociálny podnik sa dá do súťaže s nejakou stavebnou firmou, ktorá má riadnu DPH. A ten, ktorý má riadnu DPH a dá povedzme cenu 1 000 000 a dohodia mu tam plus riadnu sadzbu a on má iba 5%, tak na konci toho reťazca to potom dopadne tak, že sa častokrát stane, že on si pýta vratky z ministerstva financií. Takže som opäť rád, že v tejto veci došla zhoda, že ide sa urobiť poriadok aj so sociálnymi podnikmi. Ja som si pod sociálnym podnikom predstavoval niečo, že niekto niekde vyšíva, ale nie, že tu začnú robiť 100 miliónové obraty. To nie je sociálny podnik, to je obchádzanie zákona o DPH. Takže v tejto veci tiež sme navrhli, aby bola nejaká hranica, povedzme, ak prekročíte 200 000 eur obratu automaticky, už nie ste sociálnym podnikom. Takže preto chcem povedať, ak si vy myslíte, že my sa na koaličnej rade hádame, tak sa vôbec nehádame, o ničom sa nehádame. Jasné, že máme rôzne pohľady, ale vedieme veľmi vecnú debatu o reforme štátu a o zásadných akože zmenách, ktoré, viete, čím máte hospodársky rast nižší, tak potom samozrejme musíte percentuálne viac šetriť. Takže o tom toto je. A pokiaľ ide o otázku Markízy, my sme predložili ten návrh zákona tak, aby bol schválený a účinný k termínu, ako má byť. Som veľmi rád, že ten dialóg ohľadom zákona o posúdení vplyvov na životné prostredie prešiel debatou aj v Európskej komisii. Na to sme dali veľký dôraz, lebo už aj oni vidia, že je tu pár vždy krikulňov, ktorí povedia, to je v rozpore z EU, toto je nič není z rozpore nikdy z EU. Len dali sme veľký dôraz na to, aby aj pán podpredseda vlády Kmec
tie jednotlivé body toho zákona prerokovať, lebo vieme, že to je dôležitý zákon z pohľadu plánu obnovy. A dohodli sme sa v podstate na spoločnej pripomienke ešte k tomu zákonu, ktorá dnes bola zapracovaná. Akceptovali sme ju, lebo sme to robili spolu. A myslím si, že teraz môže byť každý spokojný. Na jednej strane teda majú tam to, čo chceli, že budú na Slovensku môcť vzniknúť 2 akceleračné zóny. To znamená, to sú zóny, aby ľudia rozumeli, iba 2, žiadnych nie 26, jak sa tu kadejaké videá natáčajú, že tu vznikne 26 veterných parkov. Slovensko podľa tohoto plánuje iba 2 parky, kde môže byť zrýchlené konanie pri posudzovaní, ale na druhej strane, či vôbec nejaký park tu bude stáť, ja veľmi pochybujem, pretože to, čo sme tam dali, že musí s tým súhlasiť záväzne, musí s tým súhlasiť obec, to znamená ľudia, budú musieť sa ich opýtať. A toto je demokracia. Keď to niekto tam nechce, tak to tam mať nebude. A už nikto to nebude vedieť nikomu nútiť. Ale toto sa napríklad týka novopodaných projektov, tie staré, ktoré sú rozrobené. Však budú rozrobené a dojde tam námietka hneď, nie? Čo si myslíte, že bude niekde vydané a ľudia sa jasné, že všade dojdú námietky. To vám garantujem, že každý zažijú si svoju medicínu, tak to poviem, tento zelený biznis. Pán minister, v zákone o EIA, ktorý ste teda predložili, je takou novinkou napríklad to, že stačí zisťovacie konanie, pokiaľ ide o hotely či zjazdovky v chránených územiach, čiže sa budú môcť schvaľovať bez účasti verejnosti. Prečo chcete umožniť takú voľnejšiu bez kontroly? Som veľmi rád, že otvárate zjazdovky, pretože počuli ste tu, a najmä Markíza to tu že opäť živila, že my ideme znižovať stupeň ochrany na zjazdovkách. Priateľ, teda kamarát pani Terekovej Kiča tu natáčal videá, že ideme to privatizovať. Tu, jak som vám hovoril, nič sa samozrejme privatizovať nejde. Keby sme chceli privatizovať, vieme to privatizovať aj dnes. Nič sa nejde nikde privatizovať. Práve naopak. Niekto si z tých národných parkov robil takú dobrú šklbaciu hus, hej, z ktorej neteče. To ste videli aj na tých parkoviskách. Hej, tam na jednom parkovisku je v pohode 1 000 000 eur ročný zisk. Ja nemám s nikým nič, pani Tereková. Chápete? Ja nemám nič ani s Kompou, ktorú nechal plávať Budaj. Pýtam sa, prečo ju nechal plávať s Remišovou. Hej. Ja nemám s nikým nič. Ja keď niečo vidím, že není v prospech štátu, to ruším. Mňa nezaujíma, kto to podpísal. A garantujem vám, že keby to chceli títo vyriešiť, tí vaši milovníci, tak by to urobili. Ale neurobili to. Lebo keď niekto platí 30 000 eur, tak vám garantujem, že dnes na mojom meste, viete, čo by urobil Budaj? Že by zobral nájom nie 30, ale 40 000 a štátu by povedal, však som zvýšil nájomné, máme o 20% viac. No nie. Takže 25. Takže výsledok, ktorý je, že chcem garantovať, že žiadna privatizácia nikde, žiadnych sa nejde diať. Ale to, čo sa diať nebude, dámy a páni, lebo zonácia je, viete o čom? Zonácia je o tom, že máte určite budú napríklad hotely, lebo sú tam hotely, tak to skonštatujete, že sú tu hotely, potom zase niekde skonštatujete, že je tu najvyšší stupeň ochrany prírody, potom inde sa povie, tu môžete robiť poľnohospodárskú činnosť, lebo národné parky nemajú byť skanzení. V ďalšej časti, áno, budete obhospodarovať lesy, sa to skonštatuje. A pozemky, na ktorých je trvalý zásah človeka, sú človekom využívané a v budúcnosti sa predpokladá, že to tak aj zostane, tak po správnosti majú byť v 2. stupni ochrany. Povedzte mi, o čom je zjazdovka, na ktorej lyžujú ľudia, na ktorom behajú traktory, ratraky, kde sú lanovky. No samozrejme, že to patrí do 2. zóny ochrany, len viete, prečo to vadí všetkým tým zeleným vládkam a spol? Lebo tých, ktorí tam podnikajú, už nebudú môcť chodiť vypaľovať. Lebo keď je to v inej zóne, tak to fungovalo tak, kadejaké tie oblasti, že potrebovali ste výnimku a každý deň ste museli ísť niekde zaklopať. Že prosím vás, dáte mi výnimku, aby som teda mohol na tom robiť, aby tú činnosť, ktorá by teda sa nemala na tomto stupne ochrany, ale na nižšom. Takže celý tento krík je o tom, že my pekne dávame všade pravidlá a tieto ich pečiatky, tieto ich výnimky nikto nebude potrebovať. A toto bola činnosť, ktorú mali všetci tak rádi. Takže chcem všetkých upokojiť, tento kvík, ktorý okolo toho je, nie je o tom, že by utrpel štát, je o tom, že budú všade pravidlá a sa zníži priestor pre akúkoľvek korupciu. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne za vaše otázky. Lebo to je v súlade so smernicou, je to v poriadku. Prečo umožňujete takéto uvoľnenie pravidiel? Ešte raz, je to v súlade so smernicou Európskej únie. Pani Tereková, pani Tereková, ešte raz. Povedal som, ja viem, že vy obhajujete rádi ľudí, ktorí tu na všetkom zelenú zarábali v rozpore s pravidlami,
Všade v Rakúsku, môžete sa spýtať, ako to tam majú, toto je štandard. Ak raz máte pozemok, ktorý je využívaný ľudskou činnosťou, ale a nové a staré je čo? Lebo keď je raz lanovka, keď je raz niekde kopec určený na lyžovanie, kde behajú ratraky, kde behajú traktory, tak není tam najvyšší stupeň ochrany. Patrí to, pani redaktorka, ešte raz, môžete sa na to pýtať 200-krát, takto je to všade v Európskej únii, takto je to štandard a tí vaši ľudia už nebudú nikoho chodiť vypalovať, to je celé. Toto je celý rozdiel medzi nami a vami. Žiadne ich pečiatky nebude treba, že prosím vás, povolte mi, že tu môžem lyžovať na tomto svahu, ktorý je určený na lyžovanie. Toto je ten rozdiel. Takže skúste tieto rozprávky, choď rozprávať niekde do Alp v Rakúsku, tak by vás vyhnali odtiaľ. Takže takto to funguje. Ja som za to, aby tu fungovala normálna symbióza medzi turizmom a je to v súlade so smernicou a so všetkým. Takže pani Tereková, zvyknite si, že na Slovensku budú platiť pravidlá a nebude tu tie vaše zelené mimovládky mať nadštandardné pravidlá, nikto ich počiatky, ich vyjadrovania nebude potrebovať. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.